Prosím, uvedom si jednu vec. Je doslova požehnaním, že nikdy nepochopíš, prečo ti niektorí ľudia urobili to, čo urobili. Môžeš nad tým premýšľať celé dni. Prečo ti klamali? Prečo ťa zradili? Prečo ti ubližovali poza chrbát? Prečo si ťa nevážili? Prečo sa k tebe správali, ako by si nič neznamenal? Pravda je, že to nikdy úplne nepochopíš. Pretože ty by si to nikomu neurobil. Nikdy by si vedome neublížil človeku, ktorý ti dôveroval. A práve to hovorí o tvojom charaktere. To, ako sa správajú druhí, je odrazom ich samých, nie teba. Nikdy nenájdeš logické vysvetlenie pre správanie človeka, ktorý koná z manipulácie, bolesti alebo vlastných démonov. A to je v poriadku. Prestaň preto míňať svoju energiu snahou pochopiť ľudí, ktorí ti ublížili. Každou ďalšou myšlienkou im dávaš svoj pokoj. Čisté srdce nikdy úplne nepochopí myseľ, ktorá je plná manipulácie a toxicity. Tak si prestaň znovu lámať srdce tým, že sa snažíš pochopiť ich temnotu. Najväčšie uzdravenie neprichádza vtedy, keď dostaneš odpovede. Prichádza vtedy, keď sa potichu vzdiališ a ochrániš svoj vlastný pokoj.